Čaute ľudia, dneska vás vítam pri novom videu. Dneska by som si s vami chcel otestovať, či je lepšia pump shotgun alebo normálna pumpa. Bo každý hovorí asi, že normálna pumpa je lepšia, ale niekto môže aj hovoriť, že pump shotgun je tiež lepšia ako pumpa. Takže idem to pre vás vyskúšať, ktorá je lepšia. Tak. Idem sa prezliecť. Sedieť na... Dobre. Tak. Tu by mi... Oh my god! Wow! To vyskúšať a potom pôjdeme s touto shotgunom. Tak, máme tu typov nejakých. No, ty vole, tak. No, kde je? Tak. Čo, už ho niekto... Nie. Nie. Tak, pampa je dobrá. Jau. Au. Tak, dobre, ideme. Dobre, grappler si zoberiem. Čo je? Snajpa. Snajpa. Ďalšia. Dobre. Tak máme loot. Môžeme sa pustiť. Prvý zomrel. Dobre. Ty kokos. No tak to jsme v prdeli. Jaj. Tak teraz ešte raz musíme vyhrať aspoň 10 s normálnou pumpou. Jeden tu podľa všetko. No, jeden. No, to zabijem. Klepeme ho. Tak. Som sa kde dostal? Jaj, no tak škoda. No tak na budúce tiež natočím niečo takéto a ak sa vám to páčilo, no tak dajte like a odber. A keď dáme 100 odberateľov, no tak nejakú súťaž spravíme vo Fortnite. Tak čaute.